Horúčka sobotnejšej noci sa práve spúšťa. Valentín a veľká žúrka v Neptún klube. Už vyše 400 single si kúpilo lístky. Takže ak ešte váhaš, či ísť alebo neísť, tak sa môže veľmi ľahko stať, že už nebudeš mať túto dilemu, lebo lístky nebudú. Na čo sa môžete tešiť? Žúrka začína od 9, no brány sa otvárajú už o 8:30, pretože na túto party je lepšie prísť skôr ako neskôr. Program bude v prvej polovici večera, hoci celá noc je až do 5 rána. Nebude to zábava hociaká, budú tam dva DJ, a to tiež známe mená DJ Spin a DJ D. Do toho bude hrať saxofonista Štefan Hanzuš, ktorý je dovidopo a vie to perfektne rozvibrovať. Aby toho nebolo málo, tak príde aj Mário López so svojou tanečnou školou, ktorý je vynikajúci choreograf, tanečník, animátor a vie ako celý ten dav rozvibrovať, interaktívniť, aby ľudia tancovali, prepájali sa, zoznamovali sa. Okrem toho, my tam vytvoríme randecú zónu, kde sa budete môcť v kľude porozprávať. Budete mať na to aj pomôcky, ako začať rozhovor, ako sa pýtať. Na veľkých LED obrazovkách, nie takých ako majú v Kukurici, ale blížime sa. Budú takisto pomôcky, ako sa navzájom spoznať, prepojiť, zoznámiť. Takisto my, celý tým Láskatov, tam budeme pre vás, aby sme vám pomáhali nadväzovať známosti s tými, s ktorými chcete, pretože apka počas večera fungovať nebude. Chceme, aby to bolo zase ako volakedy, kedy sa treba odvážiť, rozprávať sa, spoznávať sa, zoznamovať sa na mieste a nepozerať do telefónu. Apka sa otvorí na druhý deň ráno o 9, kedy si môžete lajknúť tých, ktorí vám boli sympatickí a s ktorými ste si nestihli vymeniť kontakt naživo. Do 8 do večera a potom na druhý deň vám prídu výsledky. Ale hlavné je, aby ste si to užili v ten daný večer, aby ste to prežili naplno. A viete, ako to je u nás? Rozpráva sa každý s každým. Ženy nečakajú, kým sa muži osmelia, proste kto má chuť, tak oslovuje toho, koho má chuť osloviť. My na to vytvoríme maximálne priaznivé podmienky. Ak bude treba, tak na začiatku večera budú takisto také spoznávacie, zoznamovacie aktivity, nenútené, dobrovoľné, kto bude chcieť sa zúčastniť, ak to nie, nie. Budete si môcť aj písať odkazy, ako v starých časoch, posielať si správy na papierikoch, áno, ako volakedy. My dopomôžeme tomu, aby ste sa navzájom našli. A okrem toho, tí, ktorí už na party budete vedieť, že chcete ísť spolu na ďalšie rande už osve, tak máme pre vás parádne ceny. Nepoviem aké, bude to prekvapenie, ale pomôžu vám vyriešiť, kam ísť, čo robiť, prípadne čo jesť a piť. Dress code nie je povinný, ale veľmi vítaný. Keby ste prišli v červených, prípadne ružových, proste žiarivých, teplých farbách. Vidíme sa čo nevidieť.